A počuj, Juraj, ale napríklad mňa, nikdy sme sa o tom nerozprávali, lebo vždy je kopa iných tém, ktoré dokážeme prebrať pri káve. Aký si bol ty ako dieťa? Ja ako dieťa som sa veľmi skoro naučil používať nástroje, čo vie vlastne aj vrana, čiže nie som nejaký inteligentný. Ja som sestru používal ako nástroj veľakrát. V prvom rade to bolo... Ty si mal diaľkové? Diaľkové, áno. Choď, zabehni, prosím ťa. Veľakrát som aj poprosil. Predtým, ako som udrel, ale... Nie, nebyl som sestru. Je pravda, že skôr moja sestra bila mňa hokejkou po píšťalách a tak sme hrávali v takej chodbičke našej hokej. To no, presne viem. Ale... Susedia si to nevedeli vy nachváliť. To je... Áno, je to priamy prenos. Je... Môže si to celé domyslieť. No ale čo sa mi podarilo s ňou? Ona rada, my sme mali balkón, ktorý vlastne ešte stále mama má, nedala ho preč, si ho nechala teda. Mama má balkón a na ten balkón chodili občas holuby a sestra ich rada pozorovala a predstavte si takú ponuku, vidíte sestru na štyroch a díva sa na holuba. Tak naozaj mladého chalana jediné láka kopnúť ju, hej? Takže som ju kopol a zrazu preletela sklom a bola úplne pri holubovi. Že ja som sestrou dokázal otvoriť okno bez toho, aby som sa ho dotkol. No, ale nič sa jej nestalo. Vôbec nič, ani škrabanec. Nemyslíš vážne. No, mala hrču na čele, ale nič ju neporazila. Ja, ty si zaujímal povedať, že neboli preskladné tie dvere. Hej, to som nevravel? Nie. My sme nemali skla vôbec.